Utorok, odprosenie rodiny, modlitba dňa. Ježišu Kriste, kráľ lásky a jednoty, v tento deň Ti odovzdávame všetky naše hriechy minulosti, všetko, čím sme ublížili láske a prestúpili Boží zákon. Ľutujeme, Pane, že každý z nás prispel svojim dielom k ničeniu Tvojho kráľovstva v ľudských srdciach. Ľutujeme, že sme znova a znova svojim správaním zabíjali lásku a prenechávali vládu nad sebou Tvojmu nepriateľovi. Zriekame sa teraz, Kriste, náš kráľ, každého zla, všetkých prejavov nelásky a prehnanej sebalásky. Zriekame sa všetkých falošných božstiev, zlých duchov, ktorí v našich životoch zaujali miesto patriace Tebe. Príjmi, Pane, tento svätý ruženec ako zadozučinenie za naše hriechy. Uzdrav naše duše z následkov týchto hriechov a osloboď ich z každej satanskej zviazanosti. O to prosíme na mocný príhovor Panny Márie Kráľovnej. Amen. Vzývanie Ducha Svätého. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Vyznajme našu vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý nech osvecuje náš rozum. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý nech upevňuje našu vôľu. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý nech posilňuje našu pamäť. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tento bolestný ruženec obetujeme na úmysel odčinenia hriechov. Prvý desiatok, ktorý sa pre nás krvou potil. Modlitba na úmysel. Ježišu, náš kráľ, v tomto desiatku ťa chceme odprosiť za všetky hriechy našej modloslužby, za ignoráciu pravého Boha, za nedbávanie jeho zákona, modlitby a sviatosti. Odpusť, že sme Tvoje miesto vo svojom živote prenechali pôžikom, že sme nachádzali útočisko v mágii, veštení, ezoterike či liečiteľských praktikách,
ktorými sme sa dobrovoľne vydávali démonickým silám. Odpusť, Pane, že sme vzývali zlaté tela v podobe peňazí, majetku, práce, úspechu či moci. Trpel si v Getsemane pre našu neveru, ľahostajnosť a sebectvo. Ježišu, uzdrav svojou svetou krvou všetky rany v našich dušiach, spôsobené modloslužbou. Pretni pôsobenie všetkých démonských síl, zmáš všetky stopy modloslužby v našich dušiach a životoch. Prosíme ťa o to na mocný príhovor Panny Márie Kráľovnej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú. Panna Mária Levocko-Mečugorská, oroduj za nás u nebeského Otca. Druhý desiatok,
ktorý bol pre nás bičovaný. Modlitba na úmysel. Ježišu náš kráľ, v tomto desiatku ťa chceme odprosiť za každý prejav sebectva, ľahostajnosti, lakomstva a lenivosti, ktorým sme ubližovali pravej láske. Starali sme sa o vlastné pohodlie, svoje záujmy a nenaplňali svojimi skutkami zákon skutočnej lásky, ktorá sa obetuje pre dobro blížneho, pre spoločné dobro rodiny. Uzdrav naše sebecké srdcia, Ježišu, obmy ich svojou svetou krvou, aby dokázali vždy naplňať obetavou láskou svet. Oslobod nás od démonov, ktorí v nás rozsievajú sebectvo a ľahostajnosť. Naplň nás svojim Duchom Svätým, duchom oddanej vernej lásky, duchom obety a milosrdenstva. Prosíme ťa o to na mocný príhovor Panny Márie Kráľovnej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás bičovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy,
zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú. Panna Mária Levocko-Medžugorská, oroduj za nás u nebeského Otca. Tretí desiatok, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Modlitba na úmysel. Ježišu, náš kráľ, v tomto desiatku ťa chceme odprosiť za našu pýchu, prijavenú slovami i skutkami. Odpusť, že sme v životoch svojich blížnych presadzovali vlastnú samospravodlivú pravdu, svoju veľkosť, istý predstavou, že my sme tí vyvolení, spravodliví, dobrí kresťania. Odprosujeme ťa za tvrdosť našich srdc, za každú formu útlaku, poníženia a zotročenia našich blížnych, za presadzovanie vlastných pokrivených pravd na úkor lásky. Tvoja krv nech nás oslobodí z pazúrov ducha pýchy. Prosíme ťa o to na mocný príhovor Panny Márie Kráľovnej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu
smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i zo všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú. Panna Mária Levocko-Medžugorská, oroduj za nás u nebeského Otca. 4. desiatok, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Modlitba na úmysel. Ježišu náš kráľ, v tomto desiatku ťa odprosujeme za hnev a neodpustenie, ktoré nosíme vo svojich srdciach. Prijími našu modlitbu ako za dosúčinenie za tieto hriechy nelásky. Odpusť, že hromžíme, nadávame, preklíname a nemodlíme sa za našich nepriateľov, nežehnáme ich podľa vzoru, ktorý si nám dal Ty sám. Vyhľadávame spravodlivosť tohto sveta, súdy, pomstu, kliatby. Prosíme ťa, obmyň naše srdcia svojou prečistou krvou, aby sme dokázali milosrdne odpúšťať i prijať odpustenie vo svojich srdciach. Prosíme ťa o to na mocný príhovor Panny Márie Kráľovnej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravac Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravac Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš,
ktorý pre nás ťažký kríž niesol. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú. Panna Mária Levocko-Medžugorská, oroduj za nás u nebeského Otca. 5. desiatok, ktorý bol pre nás ukrižovaný, modlitba na úmysel. Ježišu, náš kráľ, v tomto desiatku ťa odprosujeme za všetky hriechy nečistoty, ktorej vydávame svoje tela a srdcia. Ospravedlňujeme si svoje cudzoložstva, smilstva, všetky prehrešky našich zmyslov proti Tvojmu prikázaniu čistoty. Pane, málo sme vzývali Tvojho Ducha Svätého, Ducha lásky a čistoty, aby naplnil naše srdcia. Odpusť nám, že sme v túžbách tela zabúdali na volanie Tvojej lásky a podliehali zmyselnosti. Obmy naše duše svojou krvou, pretni pôsobenia každého ducha nečistoty a zmyselnosti. Prežiar nás svojim Duchom Svätým, Duchom čistoty a vernosti posilni našu oslabenú vôľu. Prosíme ťa o to na mocný príhovor Panny Márie Kráľovnej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia,
pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú. Panna Mária Levocko-Medžugorská, oroduj za nás u nebeského Otca. Záverečná modlitba k Panne Márii Kráľovnej. Panna Mária, Kráľovna neba i zeme, do Tvojho nepoškvrneného srdca vkladáme našu rodinu, zasvecujeme Ti každého jej člena, naše telesné, duševné a duchovné zdravie, naše vzťahy, manželstva, rodičovstvo, výchovu a rast detí, náš domov, finančnú situáciu, prácu, štúdium, naše talenty a schopnosti, všetky problémy i radosti, všetko, čím žije naša rodina. Matka naša, buď navždy uprostred našej rodiny, ako je trvalá ochrana, opora a útočište. Skryj nás pod svoj svätý plášť, nedovol zlu, aby nás ničilo. Tvoja prítomnosť nech nás zbaví viditeľných i neviditeľných nepriateľov, všetkých nešťastí a tragédií, každého útlaku a nebezpečenstva. Ved nás, Matka, našim životom, aby sme bezpečne pod Tvojou ochranou prišli do nebeskej domoviny. Amen. Modlitba na úmysel svätého Otca a za svätú cirkev a za zdravie pre nášho pápeža Františka. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, vždycky, i na veky vekov. Amen. Žijú Bože Otca Svätého, námestníka Kristovho. Po Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Pane Ježišu, daj nám kňazov, daj nám svätých kňazov a uči nás prístupiť ich náukam. O Mária, kráľovna kňazstva, oroduj za nás, vypros nám mnohých a svätých kňazov. Amen. Fatimská Panna Mária, Matka Božia, útočište hriešnikov a Matka Božieho milosrdenstva, zasvecujem sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu so všetkým, čo som a čo mám. Prostredníctvom Tvojho nepoškvrneného srdca sa chcem úplne obetovať Tvojmu najmilšiemu synovi, Ježišovi Kristovi, na službu jeho cirkvi a za spásu hriešnikov. Dobrá Matka, prijími ma pod svoju materinskú ochranu, takú, aká som, a urob ma takou, akou ma Ty chceš mať. Zachráň ma od všetkých nebezpečenstiev, pomáhaj mi premáhať všetky pokušenia, ktoré na mňa doliehajú, aby som si zachovala čistotu duše i tela. Nech je Tvoje nepoškvrnené srdce mojim útočišťom a cestou, ktorá ma vedie k Bohu. Chcem žiť s Tebou a s Tvojou pomocou chcem plniť všetky svoje záväzky, ktoré som prijala v krste.
Vypros mi milosť, aby som sa z lásky k Ježišovi často modlila a obetovala za obrátenie hriešnikov a na uzmierenie za hriechy proti tvojmu nepoškvrnenému srdcu. V spojení s tebou chcem žiť v oddanosti Najsvätejšej Trojici. Verím jej, kláňam sa jej a milujem ju. Amen. O najčistejšie srdce Márie, plné dobroty, preukáž nám svoju lásku. Plameň tvojho srdca, o Mária, nech zostúpi na všetkých ľudí. Nesmierne ťa milujeme. Vštep do našich srdc pravú lásku, aby sme túžili po tebe. O Mária, dobrotivého a pokorného srdca, spomen si na nás, keď zhrešíme. Ty vieš, že všetci ľudia hrešia. Daj, aby nás tvoje čisté a materinské srdce uzdravilo od každej bolesti duše. Ó, daj, aby sme mohli vidieť dobrotu tvojho materinského srdca a aby sme sa skrze plameň tvojho srdca obrátili. Amen, amen, amen. Túto modlitbu odporúčajú kňazi pôsobiaci v Medžugorji, aby sme sa ju denne modlili. Mária, dnes pre tebou a v tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam satana, všetkých jeho skutkov a zasvedcujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca. Pre tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvedcujem tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske ti odovzdávam a zasvedcujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia, a to všetko pre väčšiu slávu Božiu teraz i na veky. Amen. Pokoj, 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 iba pokoj. Pokoj musí zavládnuť medzi človekom a Bohom a medzi ľuďmi navzájom. Sú to slová adresované nám veriacim od Panny Márie v Medžugorji. Nebeský Oče, pokorne ťa prosíme, vypočuj náreky a volania slovenského národa ako volania Izraelitov v Egypte. Tak veľmi túžime, aby náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus bol prijatý a vyhlásený za kráľa nášho národa, krajiny a štátu. Zverujeme ti všetkých, ktorí majú uzavreté srdcia a nechcú prijať kráľovanie nášho Pána Ježiša Krista. Prosíme ťa, nebeský Oče, dotkni sa ich srdc, aby sa otvorili pre tvoju veľkú lásku a zatúžili prijať a poznať Pána a Spasiteľa, tvojho Syna Ježiša Krista. My, tvoje deti, ťa prosíme, aby tvojho Syna prijal za svojho kráľa celý slovenský národ, aby naše srdcia vyznávali jeho sväté meno na tvoju slávu. Nebeský Oče, bohatý na milosrdenstvo, vyslíš modlitby svojho ľudu a daj nám všetky požehnania Duchom Svätým pre nás pripravené. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pane Ježišu Kriste, kráľ náš i celého sveta, zmiluj sa nad svojim verným ľudom, ktorí ťa túži vyvyšovať každý deň. Túži ťa vidieť kráľom večnej chvály, kráľom človeka, Bohom všemohúcim, kráľom života a smrti. Chválime ťa, vzdávame ti česť ako kráľovi Slovenska i celého vesmíru a milujeme ťa. Obráť srdcia všetkých ľudí, aby v nich vládol pokoj, láska a úcta ku všetkému, čo si stvoril, najmä k ľudskému životu od počatia po prirodzenú smrť. Tak nám Pán Boh pomáhaj po všetky časy, až na veky vekov. Amen. Svätý Michal Archaniel, bráň nás boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc a ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Kráľovna posvätného ruženca, oroduj za nás. Kráľovna rodiny, oroduj za nás. Kráľovna pokoja, oroduj za nás.
Panna Mária Levocká, oroduj za nás. Panna Mária Medžugorská, oroduj za nás. Svätý Michal Archaniel, oroduj za nás. Svätý Gabriel Archaniel, oroduj za nás. Svätý Rafael Archaniel, oroduj za nás. Všetci anjeli a svätí, orodujte za nás. Prozreteľnosť Božia, sprevádzaj nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.